No takže, čaute, dneska je tu unboxing, uvidíte čo je vo vnútri, takže nebudem vám hneď na začiatku hovoriť, ideme to otvárať. Všetko dobre. Krabicu dáme sem. Teraz ideme otvoriť MacBook Air. No. Tu na táto vecička. Potiahneme. Takto. Dáme tam. Ďalšiu takú istú vecičku tiež potiahneme. No, teraz takto ho máme. Teraz ho otvoríme. Tu na nás čaká MacBookík. Ty pekný. Ale že fajný, kam. Ešte v živote som neotváral Apple produkt. Takže. Ja som viacej fanúšik Samsungu. Tak toho. Nie, prv ideme na tieto veci. Okay. Tu je takáto nabíjačka. Bočný kabel. Áno. Potom ďalšia vec, čo je tu na. Je tu nabíjacia stanica. Tuto tiež môžem, ASMR. Ej, samé ASMR. A teraz ešte takto z boku. On sa to roztráhlo. No, takže. Toto je tá nabíjacia stanica. Máme sem. Pod krabicou už nič není, to ani som nečakal, že bude. Takže dáme to naspäť sem, to už nevšímajte si. Tu budú nejaké nálepky a také určite. Ale toto necháme. Teraz ideme na samotný MacBook. Ej, má troši fajnový. Jo. Som ho docapkal. Skibidi. Dosť. What the hell? On sa zapol sám. To som nebol ja. Dobre, počkaj. Je tam nejaká čiarka. Ideme Ideme sa na to pozrieť. Ako to tam vyzerá spredu. len takto, hej? Ej, mám to tu na... To je jak klasický iPhone. To je čínsky či po jakom? Neviem, to hociakom. Ó, bože, dobre, toto už musí byť po čínsky. Dobre. Japončina. Takže toto je celý MacBook. Hello. Dobre, A u nového videa. Čaute, čaute, čau, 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 čau.